Dneska je piatok, tak sa poďte so mňou namalovať. Je 11:11. Zas, ja vždy, keď sa pozriem na hodiny, tak vždy je 11:11. Preto sa malujem tak skoro, lebo s frajerom sa ideme niekam najesť. Večer ideme k nemu, lebo je sám doma. Tak troška posedíme, popijeme, možno si zahráme nejaké hry. Ja dneska nebudem piť, lebo ja mám suchý január až teda do začiatku februára, čo je v nedeľu. No a musím vám povedať také troška zlé správy. Mali sme ísť na ples tuto do našej dediny a nakoniec toho nič nebude, lebo že vraj ho zrušili. No a keďže sme sa všetci na to tešili, mali sme ísť 8, tak teraz rozmýšľame, že by sme ten víkend išli na takú rýchlu chatu. Niektorí sú za, niektorí sa ešte nevyjadrili, čiže dneska to chceme všetko doriešiť. Dúfam, že sa pôjde. Išlo by teda o takú krátku chatu na Duchonke asi, lebo to je že najbližšie k nám a aspoň nemusíme tak ďaleko cestovať. Prišli by sme tam teda piatok a nedeľu by sme odchádzali. Našla som už aj takú chatu, že kde je aj výrivka aj všetko. Tak teraz to už len dať dokopy nejako. Chcem si dať ináč toto tričko, ale vieš, čo na to najhoršie? Ja keď sa vyhádžem, tak ja sa vyhádžem aj na hrudníku. Mám tu také, že už chrastičky. Teraz som začala pozerať, teda už pred týždňom a pol som začala pozerať seriál Sabrina, lebo mi to odporúčili kamaráti a ja neviem prečo, ja som si vždy myslela, že ten seriál je taký, že starý. Nikdy som si ho nechcela pozrieť, keď mi proste kamarát povedal, že to je seriál z roku, ja neviem, 2020 tuším, alebo proste po roku 2020, tak ja kúkam, že to fakt a začala som to pozerať a to je úplne, že moja šľaka kávy. Ja milujem také seriály, také sci-fi. Napríklad môj obľúbený seriál, teda je Stranger Things, pravda, že? Ale aj, jak sa to volá? Teen Wolf. Milujem Teen Wolf. Ježiš, ja už sa tak teším. Strašne mám chuť na niečo také nezdravé. A asi si, viete čo dáme? Asi si dáme, že trestakos. Dúfam, že mi ten make-up bude držať, lebo viete, že ja nemám rada si robiť takto skoro. Prečo to divno zaostruje? No nemám rada si robiť tak skoro make-up, lebo sa bojím, že mi nevydrží. Ja mám rada iba večer sa malovať. Ja som mala už aj dobrú pleť a pravda, že aj zlú. A jednu vec, čo som zistila, je, že na dobrej pleti vám bude ten make-up proste držať celý deň a bude celý deň dobre vyzerať. Čo mám spravené? A čo sa týka očí, tak si dám asi troška hnedého očného tieňa. Sem. Wow. Neviem prečo, takto keď som blízko, tak vyzerá, keď mám že žltú pleť proti telu, ale takto keď som v ďalke, tak to proste pasuje. Dám si troška ten tieň aj pod oči. Už len hnedá ceruska do očí. Dobre, a teraz už len highlighter a pery si robiť nebudem, dám si iba lesk, lebo budem jesť. A pery si možno spravím až večer, keď dojdu kamaráti. Dám si tento od Maybelline. Ok, toto je môj finálny make-up look a večer vám ukážem aj outfit, ale asi si dám toto tričko a k tomu len nejaké rifle. A tak, bye!